Dámy a pánové, vítejte u dalšího dílu Real Talku, který vám přináší Excellent. Jako vždy se můžete těšit na zajímavého hosta, co stejně jako já jede po svý ose. S námi se rozhodně nebudete nudit. Ty jsi někoho byla? On ma chytil za ryť. Kopla som ho do hlavy. Noho? Otočka Jackie Chan prednedávnom za prsia. Ja viem, že mám veľké prsia. Ja som ho tak kopla do hlavy. Strašná kopačka. Čakám na vysvetlenie, že prečo zrazu to zmena nálad. Prečo si bol v pohode a zrazu sa utápaš. Mi odchádzaš, pred očami toto fakt nedávam. Každý z nás má právo. Na druhú šancu tiež máš. Máš právo aj na omyl. Podstatné je vedieť. Sorry, dneska nejsom stvorená. Stvorená pre teba. Dnes to dávam na chill. Tak povedz, čo je viac real. Kolik času strávíš na Instagramu? 6 hodín denne? To je dosť. Keď si zoberieš, že 7 spíš, alebo teda v môjom prípade 3 niekedy, ale tak trávim na ňom pomerne celý deň, no. Musím sa... Som teraz ináč v štádiu, že čakám, kedy už to tak odznieje a prestane to fungovať. Fakt, už ma to otravuje a proste neznášam Instagram. Naozaj, že som na ňom, lebo viem, že to je moja práca, ale proste je to niečo, čo aj keď vyzerám, že to robím rada, tak rada by som... Včera som po neviem koľko, po akej dobe mala obed a telefon bol vnútri a ja som bola na terase a jedla som svoj obed a nemala som telefon a bola som tak šťastná a tak uvoľnená, lebo ono to vytvára strašný stres podľa mňa na človeka. Mm-hmm. Čo stále kontroluje tie čísla a či mu niekto nedal nejaký komentár, v mojom prípade to vidí 150 tisíc ľudí, tak stále to tam nejak proste má potrebu kontrolovať a je to otravné. Proste už som si povedala, že chcem sa toho pomaličky tak zbavovať. Nejak. A skúšala si niekdy nejako dať detox digitálne? Bez Instagramu? No, úplne to tak není ľahké, lebo ty keď vlastne sa dáš napríklad na 2 týždne offline z Instagramu, tak ti trvá potom pol roka dostať tie svoje čísla a to fungovanie na tú správnu líniu, lebo tam sú algoritmy a oni tak fungujú, bohužiaľ. Čiže keď sa vypnem len na 3 dni, tak automaticky všetko klesne a ono to trvá naozaj dlho, kým to ten človek zase vymaká späť. Nie je to tak, ako si to ľudia myslia, že však vypni Instagram a ži, lenže mňa z poloviny vlastne živí Instagram a je to ako keby môj job. Že je to taká hlúposť, ale mne to naozaj už oberá takú energiu, že nenávidím Instagram. A ty si myslíš, že když to vypneš na týden, tak budeš mít jako míň nabídek na spolupráce? Tak ani nie, že menej nabídek, ale... Že teď to zní, že si otrok Instagramu v podstate. My podľa mňa, to málo kto povie, ale my všetci sme otrokmi Instagramu, lebo povedme si pravdu, koľko ľudí vidíš na sociálnych sieťach, ktorí sú ako keby tí influenceri, alebo teda ľudia, ktorí sa tým nejak živia, že sa vypnú na týždeň z Instagramu. Je taký? Možno jeden, dvaja. Možno traja. Ale inak všetci z nás majú každý deň, musím pridať fotku. Každý deň. A to proste je tak, iba to nepovieme. Ale podľa mňa my už sme všetci z toho vyflusnutí, že už nás to nebaví. A som teraz akože otrok, ale už postupne som začala tak polavovať, že možno menej a menej. Mala som také obdobie, napríklad v Amerike sa snažím, keď som, tak skôr si to tam užívam, nahrávam a vôbec Instastoryčka absolútne netočím. Pridám nejaký post raz za 2-3 dní a to je akože lepší prípad. Mm-hmm. Ale na Slovensku sa snažím fungovať, no lebo predsa len čím si aktivnejší, tým je to lepšie, no. Jak to teda funguje, když dáš nejakú fotku a máš tam málo lajku? Co z toho? Jsi smutná? Jako zamává to s tebou nějak? Jako... Nie. Tak, řešíš to? Tak oni poměrně... my podle mě postujeme taký velmi podobný content každý den, že nie sú tam úplně rozdíly, že by som jeden den postla, nevím, čisto bielu fotku a na další den postnem příklad selfiečko, které vyzerá top. Čiže že chcem tím povedať, že většinou jsou ty fotky
aj fotené, aj upravované na takej rovnakej linii, čiže nestáva sa podľa mňa často, že by nejako nefungovali na tom Instagrame. Ale podľa mňa majú pomerne tak rovnako tých lajkov a zase není to pre mňa teraz, že som zase také psycho, že by som doma mala depresiu, lebo moja fotka má 1500 lajkov. Čiže nejak to tak nevnímam. A komentáře, když jsou negativní komentáře? To mážeš? Fú, podľa toho aké, ako keď je to niečo, čo vyslovene ma uráža a viem, že to nepravdivé, že to je niečo fakt, že moc osočujúce, tak si poviem, že je to moja sociálna sieť, ktorú si ja budujem a proste nevidím dôvod, prečo by som to mala znášať. A blokuješ ty lidi? Keď vidím, že to je vyslovene fejkový jeden profil vytvorený na ten účet, tak hej, lebo oni potom pridávajú komentár na každú jednu fotku a to sa mi nechce mazať, čiže je to lepšie. A jak často to deláš? Čo? To blokovanie. Vieš čo, priebežne. Nie sú, akože teraz nie sú veľmi negatívne komentáre, všetko je to na takej dobrej báze, že moc tomu nevenujem pozornosť. Chodí ti dick pics? To je čo? Jaj. Nie, ináč ja mám v tomto šťastie asi, ale viem, že niektorým chodí, ale ja mám v tomto kľud. A chodí ti jako třeba, nevím, zprávy, nabídky na sex? Nie, ale na svatbu. Na svatbu. Oni vedia, na čo som. Na svatbu, hej, ale našťastie, akože sú takí normálni tí ľudia poslednú dobu. Neviem, čo sa deje. Ty si nejakým spôsobom jakoby prezentuješ na tom Instagramu. Uh-huh. A viděla jsem jeden rozhovor, kde byly dva chlapy a jeden z nich ti pořád čuměl na kozy, jakože během toho rozhovoru. Ano. Ano. Nakolik vnímáš to, že tě chlapy vnímají jako ženu? Sexuální objekt? Na 70%. A dělá ti to dobře, nebo tě to štve? Víš čo? Keď som mala mladšia, tak som mala voči tomu vyslovene odpor. Úplne som mala chuť proste všetkých prefackať, nakopať do zadku, aj som to veľakrát spravila, aj na show. Dokonca mala som jednu show. Ty si niekoho byla? Hej, kopal som ho do hlavy. Noho? Hej, ale to už on ma chytil zariť. A moc. A to proste ja mám voči tomu taký reflex, že mne nevadí, keď sa na mňa pozerajú. Ja viem, že neviem, mám veľké prsia, tak je to pre nich, že Ježiš má veľké prsia, tak OK. Ja to beriem ako moju súčasť, som to ja. Sexualita je podľa mňa úplne prirodzená. Je to niečo, že ja si tam vystrih, lebo proste sa mi to páči a takisto si ho dám aj v lete na kúpalisku. Nie je to pre mňa teraz nejaká, neviem aká téma, ale nenávidím taký ten disrespekt, že za to, že si tam vystrih a dám si krátku sukňu, si myslí, že sa ma môže napríklad dotknúť, alebo ma chytiť zariť, alebo ešte nebodaj, čo sa mi stalo prednedávnom za prsia. Normálne prišiel ožeratý idiot, normálne ma chytil za prso. Ja som dostal taký amok, že čavo dostal strašný normálne preplesk. Proste automaticky, neviem, koľkokrát som ho udrela. Ale mňa toto dokáže do nepričetnosti nasrať. No to si ti nedíme. Fakt. No a v Refinery Gallery, to bol, tuším, Spirit koncert, som tam mala pozrieť a taký týpek ma tam normálne mi smačkol riť a z reflexu otočka Jackie Chan. Ja som ho fakt kopla do hlavy. To si pamätám, že tam bol ešte aj môj bývalý, aj s kamarátmi. A akože ten chalan proste si to zlízol ten večer, fakt. Ale bolo to naozaj, že on videl, že ja tam stojím s priateľom a normálne prišiel a akože, fú, toto... Ja viem, že nie je veľmi ženské správanie, ale to je taký reflex, že strašná kopačka. Strašná. Ale ty ešte studuješ strednú školu, nebo už si skončila? Jak si na to? Už som prerušila. Už si prerušila. Prvák nebo druhák? Druhák. Druhák. A budeš navazovať? Chcela by som, ale uvidíme, ako sa to podarí, ale chcela by som. A obecne seš typ, co se nerada učí? Rada sa učím to, čo ma baví. Nerada sa učím to, čo ma nebaví. Čiže som taká antisystémová trošku. A střední škola, kterou studuješ, ešte nebaví? Tak keďže ja som úplne životne zameraná naozaj len na hudbu, tak moc nie. A co to je za škola? Marketing, podnikanie. Mhm. Ako ono sú tam zaujímavé veci, ale... Chcem sa naplno venovať skôr hudbe.
pojďme říct, jestli jsi někdy přemýšlela nad tím, jaký je rozdíl mezi interpretem a interpretem umělcem. Kdyby si třeba srovnala, já nevím, Amy Winehouse, která je pro většinu lidi prostě umělkyně, muzikant. Přemýšlela, vím přesně, na co se pýtáš. Je tu Amy Winehouse a potom je tu, nebudem jmenovat interpreta, neumělce, ale je tu člověk, který robí věci len proto, aby ho hrali rádi a nerobí to možno s tou vášňou a úplně podle seba. Podle mě tam je obrovský rozdíl a posledné týdny jsem to so strašně veľa lidmi zrovna preberala, že jsme se o tom bavili, že interpret, neumelec robí věci nie tak, jako ich cíti, ale tak, ako ich cítia iní. Čiže si zozbiera skúsenosti, že čo hrajú rádia a urobí skladbu len preto, aby ho hralo rádio, alebo iba preto, aby predal svoju show. Je vypočítavý. A je vypočítavý. Mm. A interpret umelec je možno, hovorí sa, že je viacej underground, alebo je viacej nedocenený, ale podľa mňa to není tým, to je možno len tou tvrdohlavosťou, že si ide skôr to svoje a je mu jedno, či ho zoberie rádio alebo nezoberie. Skúsi tam tú skladbu poslať, ale keď ju nevezme, nepovie si, Pane Bože, ďalšia skladba musí byť o tom, že pijeme drinky na Havaji iba preto, aby ma hralo rádio. Dokážeš říct, kdo je podľa tebe u nás, jakoby na československý scéne, interpret umělec? Ego. Ego je podľa mňa čistý umelec, že má ten dar, že dokáže urobiť umeleckosť aj a rádiovku. Aj rádiovku dokopy, hej, ale to je jeho dar, nie je to tým, že by bol iba interpret, neumelec. Když sme to u toho ega, ty vlastne si se objevila na scéne díky nemu, mňa by zajímalo, jestli si mu niekdy poděkovala. Wow, no to som sa snažila veľmi veľakrát, ale on neznáša počuť slovo ďakujem. Naozaj. Keď poviem ďakujem, tak povie, Bože, môžeš už prestať, že proste je to otravné. Nenavidí počuť slovo ďakujem. Podľa mňa on to vie, že ako keby, myslím, že by ani nerobil s ľuďmi, o ktorých by si myslel, že by mu raz mohli byť nevďační. Že vie, s kým robí a nerobí to pre slovo ďakujem. Robí to pre svoj dobrý pocit a o to je podľa mňa výnimočnejší človek. Ty si říkala, že on ti jednou radil ohledne hejtu. Říkal, že hejtři tě živí. A ty si říkala, že ty si to tehdy nechápala, ale teď už chápeš, že hejt vlastne se rovná hype, nebo po nejaký době je z hejtu hype. A mě by zajímalo, vzpomeneš si ještě na nějaký jiný rady od něj nebo něco podobného, co ti poradil? Dáváš super otázky, lebo toto jsou všetko věci, které v těchto troch měsících mám také analyzačné období a strašně se mi obmenil život, či už kariérny nebo osobný. A toto jsem přesně vravila, že ego mi vlastně podal ruku, dal mi ten props, že můžem vlastně tvořit na té scéně a ukázal ma ľuďom, ale vlastne vtedy, keď už videl, že som akoby rozbehnutá, tak ma pustil a nechal ma ísť samú a ja som bola strašne dlho na to naštvaná a proste stále som mala pocit, že je niečo, čo by som mu mohla zazlievať, ale on mi počas toho obdobia, čo sme boli spolu, dal tak veľa rád, že vlastne pri každej ťažkej situácii to nemusel byť iba tých možno 5 dôležitých rád mi pomohlo a jedno z nich bolo napríklad, že pokiaľ veci myslíš dobre, tak vždy ako keby vždy vyhráš. Pokiaľ aj spravíš chybu, spravíš niečo, čo nebolo dobre, ale nebol to úmysel, tak máš stále tú silu pravdy v rukách a proste stále ideš a nič sa nezastaví, lebo máš tú silu pravdy. A ďalšia vec, veľmi dôležitá, čo ma vedie v kariére je, že nech sa ti stane akýkoľvek fail, ako bol napríklad rockstar. Môže sa ti stať čokoľvek, ale pokiaľ neprestávaš tvoriť, pracovať na sebe a poctivo tvoríš proste kvalitnú hudbu, tak sa ti môže stať čokoľvek. Môže ťa zdisovať
ktokoľvek a stále môžeš pokračovať, pretože to všetko ľudia vidia a stále ťa to drží. Ono sa to zdá, že sú to možno iba také lacné vety, ale ja som sa na to upla a mňa nič nevie zastaviť. Proste rockstar je vec, ktorá by podľa mňa určite položila 90% ľudí, lebo poznám seba, že málo čo v živote ma dokázalo položiť na nohy, že som si preskakala veľa rôznych vecí a rockstar ma skoro položil a vlastne ma aj na chvíľu položil, ale aj tak som sa dokázala postaviť a vďaka tým radám. A som si to uvedomila až teraz tak časom, že stále som to mala v hlave, že čo mi vlastne ten ego všetko hovoril, a som si to tak prehrávala a iba som nasledovala tie jeho rady. Jaký máte teď vztah? Nebavíme sa moc, ale ako keby podľa mňa je to skôr z toho hľadiska, že to bolo zbytočné spájanie, lebo ja už som ako keby solo umelec, on je solo umelec a ani pre mňa podľa mňa už by to nebolo prospešné, keby ma niekto dokonca kariéry vodil za ručičku, čiže... A vy ste mali vyložený nejaký konflikt, nebo pohádali? Nie. Ne. Ono... Jenom si na nej bola naštvaná, že ťa pustili ako... Hej, ale to nebolo... Voľná plavba. To nebolo naštvaná. Ja by som sa nikdy nemohla na človeka, ktorý mi dal tak veľa naštvať. Ale bolo to skôr takéto, že som sa veľakrát zamýšľala nad tým, že ma to akoby tak vnútorne zožieralo, ale nikdy to nebol hnev. Proste on určite nie je človek, voči ktorému by som cítila hnev. A když si měla tu kauzu toho rockstar, on projevil nejaký support, napsal bol ti správu? Prvý, čo sa zastal. On spravil dokonca livestream a snažil sa to nejak dávať dokopy. Bolo to samozrejme taká spúšť, že ani traja egovia by to asi nezachránili, ale myslím si, že v každej takejto situácii vážnej si vždy budeme kryť chrbát. Okomentoval nejak tvoj desku? Hej, druhá šance. Povedal, že super, ale nemali sme moc času, čiže nemám nejaké úplne že vyjadrenie ku každej skladbe, ale myslím, že sa mu páčila. Taky bola dobrá. Áno? No v rámci žánru si myslím. Ďakujem. Ako, bolo to odo mňa niečo úplne iné. Ja som mala obdobie, že som bola strašne vnútorne rozhádzaná a potrebovala som vyslovene spraviť album, kde sa vypoviem a budem si robiť, čo chcem. Dám si tam 10 klavírnych skladieb a bude mi jedno, či ma budú hrať v kluboch. Proste som chcela spraviť album, ktorý vylieči mňa z toho všetkého, čo sa udialo, lebo ten pol rok bol naozaj drsný. Či už rockstar, alebo tá moja havária, že som mala vlastne zlomeninu dosť vážnu a bolo to strašne veľa. Ja som potrebovala normálne všetko vypustiť do toho albumu, ale podať to ľuďom tak, aby to bolo pozitívne. Čiže žiadne opušťačky, aj keď sú tam pomalšie veci. Jo, čiže... to je práve, ja teda podobnou hudbu vôbec neposlouchám a jenom kvôli v rámci přípravy na rozhovor jsem pustila dvakrát druhou šanci. A popravdě jsem si myslela, že to vypnou druhého tracku, ale doposlouchala jsem to celý po prvý i po druhý. A právě mi přišlo super, že přesto, že říkáš, co všechno si prožila, tak přesto to má takový ten pozitivní vibe, takový až motivační. Jakože hej, super feeling jsem z toho měla. Snažím se, že aj keď je zle, tak všetko to vieš podať aj pozitivně, lebo ja nechcem, aby moji fanúšikovia pri mojej hudbe mysleli na to, že sa im rúti život, ale na to, ako to vyriešiť. Že vlastne môže sa stať hocičo, ale ty stále môžeš ísť jak tank ďalej. Jak píšeš texty? Fú, to je veľmi zaujímavý proces pokaždé. A pokaždé je úplne iný, čiže podľa nálady, podľa miesta, kde som. Ale napríklad písala som jednu koncertnú skladbu v Egypte, keď som bola teraz pred zhruba mesiacom na dovolenke. A vieš, ako máš na dovolenke také tie animačné pódia? Písala som úplný party track a bol deň, všetci sedeli na raňajkách na obede. Ja som sa postavila na to pódiu. A na tom pódiu som písala track a predstavovala som si, ako ho hrám už tým ľuďom. Čiže to bolo veľmi komické, lebo tí ľudia na mňa pozerali a oni nevideli, že čo robím, však Egypt. No, a píšeš si to do hlavy nebo do telefónu? Do telefónu a ja sluchatka, telefón a repovala som si na stage. Čiže vždycky to musím tak
prežívať, keď píšem. Ale niekedy vznikajú aj na vecku dobre. Jak to máš, že si sedneš a řekneš si a teď napíšu text, anebo chodíš a něco tě napadne? Keď mi príde kvalitná hudba, tak je to úplne jedno, proste si ju pustím a musím hneď písať a hneď to vlastne vyleze. Derek, vlastne jeden náš slovenský producent mi teraz poslal balík s asi, neviem, 40 hudbami a on je za mňa úplne najlepší. Zo 7 hudieb som proste 7 napísala, že v priebehu asi 3 dní. Čiže veľmi to závisí, že keď príde dobrá hudba, ide to hneď. A potom je aj obdobie, kedy ma nevie nič chytiť a neviem vôbec písať, čiže musí to ísť, že to ide. Když sme začali dělat ty rozhovory, tak mi lidi psali jako různý typy, koho by chtěli. Mm-hmm. A párkrát se objevilo tvoje jméno a někdo mi to i říkal, jakože prostě, já jsem pořád říkala, že bych chtěla holky, prostě ženy. Hey. A několikrát prostě padlo tvoje jméno a já jsem si říkala, tak já se na tebe podívám, čeknu tě. Protože já jsem viděla jenom pár videoklipů, jakože jenom tak jako background. A podívala jsem se na tvůj Instagram a říkala jsem si jako... Ne, jako, že tohle nechci. Že to, jak se prezentuješ na Instagramu, jo, prostě upravený videa, umělý řasy, nechty, hej, prsa, zadek, plavky... A pak jsem se podívala na nejdřív jsem řekla ne, a pak, když už prostě těch nabídek nebo těch požadavků bylo víc, hej, tak jsem se podívala na pár tvých rozhovorů a říkala si, jsem si, do prdele, to je tak upřímná, čistá duše, až jsem z toho, jako jsem z toho měla husy, no. Wow. A já jsem nechápala, jak tě mám vnímat, jestli tě mám vnímat jako tohle jakoby povrchní, jakoby takovou až klišovitou instagramovou holku. Víš, čo ide? Že já jsem... Já to presně vím vysvětlit, jako toto celé vzniklo. Tento typ ALES, lebo mám normálne typy osobnosti za tých 6 rokov mojej dlhej cesty. Ja som začínala tak, že som vystupovala v mikinách, teniskách, dlhých rifliach. Chodila som na show pomerne, že totálne nenaličená. Ledva som si zafarbila vlasy, aj to len do polky, aby som nebola fake. Nikdy som nemala ani len umelé nechty, ani mihalnice. Proste som bola... najviac naturál, ako to šlo a cítila som sa tak dobre. A podľa mňa aj dodnes mi to chýba, ale prišiel bod a vieš, kedy to nastalo? Presne, ak bol ten rockstar, tak v tom období, že som si povedala, ja neviem, či môžem nadávať, ale proste som si povedala, že kurva, proste, ja sa tu snažím 3 roky ľuďom dávať to najlepšie zo seba, možno tú čistotu, že byť naturál, byť proste k ľuďom dobrá a proste, čo mám za to? Vieš, že väčšinou ma len pušovali, mala by si to, mala by si hento, mala by si toto, prečo sa neobliekaš tak, prečo nevyzeráš tak a ty si sa ani nenamalovala a toto. A zrazu bol strašne populárny tento štýl, ten proste... umelý štýl, ktorý dodneska funguje a ty pokiaľ chceš budovať tú kariéru, tak proste musíš aspoň trochu ísť s tým hlúpým prúdom, ktorý ja neznášam a verím, že príde aj obdobie, kedy bude naturál zase v móde, ale pokiaľ chceš byť funkčný, tak musíš trochu ísť podľa tých trendov a tieto strašné veci, ktoré pred 3 rokmi by mi nikto neuveril, že si na seba dám, sa stali fakt trendom. A nikdy som nebola trendovitý typ, ktorý by menil seba pre niekoho a pre niečo. Lenže keď vidíš, že si proste dreš na kariére roky a naozaj to závisí iba od toho, či staš umelé riasy, ono to vyzerá fajn, mne to neprekáža akože vo finále, ale keď vidíš, že len toľko treba k tomu, aby si fungovala, tak to máš na háku, proste si to dáš a prispôsobíš sa tej vlne, lebo niekedy treba ísť aj s tým prúdom, tak ako, vieš, Ego nosí mikiny a je otec, ale proste dá si batoh a mikiny a tiež je to niečo, že si povieš, že to je zvláštne. No a nemáš problém s tým, že nejsi real? Jakoby pro tie lidi? Vieš čo,
Protože je spousta interpretů, co jsou real a mají velký čísle. Když vemu Emu Drobnou, tak ona se prezentuje na Instagramu velmi přirozeně a má, jako má oblibu svých fanoušků a má 150 tisíc followers. Někomu to funguje a mě to například zo začátku fungovalo a potom v istom bode to normálně, jak jsem začala dospievať, ja neviem, že možno je to, možno to závisí od cieľovky, vieš, že tam je strašne veľa podľa mňa rôznych vecí, ktoré, od ktorých to závisí, vieš, že ja mám 18, ja podľa, teda mala som 18, dnes mám 21 a možno tí ľudia, jak so mnou rastli, začali stále odo mňa očakávať, že budem ženskejšia a ženskejšia a ženskejšia. Pretože ja som mala obrovskú základňu fanúšikov ako 15-ročná a vtedy bolo úplne super, že som bola proste real, nenaličená, bola som ale dievčatko, bola som mladá, bola som decko, že proste ma koľkokrát rozmýšľali, či ma buknú na koncert, lebo som tam ani nemohla byť, že bolo od 18, chápeš? A v tomto prípade je to fajn. Ale už keď máš 21, tak od teba ako keby tí ľudia začnú mať nejaké očakávania. A možno znie to zvláštne. Ale ja mám pocit, že odkedy som začala ísť s touto možno trochu nechutnou, ale vlnou, tak to funguje. Ty jsi mi říkala, že na YouTube sleduješ jenom klipy. Co sleduješ kromě klipu? Filmy, seriály, jestli nějaký jedeš v televizi? Já jsem není velmi filmová, je to zábavné, lebo právě vydáváme do kin film. A ja som človek, ktorý asi najmenej chodí do kína, pozera filmy. Čiže skôr počúvam hudbu. Je to možno blbé, ale už ani nepozerám moc klipy, že už mi to príde také... Je teraz podľa mňa strašne doba iTunesu, Spotifyu, Deezeru a všetkých týchto platformiem, že ten YouTube už ako keby... Akože stále má čo ponúknuť, ale už to není ako 5 rokov dozadu alebo 10, proste keď vyšiel prvý klip od Rihany a my sme proste na to čakali a nevideli sme sa od toho otrhnúť, čiže už som taká skôr... Uh-huh. A v televízii nieco? Moc nesledujem telku. Uh-huh. Občas turecké seriály. Turecké. Nejaký telenovely. No, presne. Juan Diego a tak. Ja. A takový ty Netflix seriály? Hej, Netflix si občas pozriem, Black Mirror a napríklad 13 dôvodov, prečo som videla celé, to ma dosť bavilo. Čiže Netflix ešte občas, ale aj to veľmi málo. Už si niekdy spívala nebo rapovala text, ktorý napsal niekto iný? Raz a napísal ho raz. Raz Simon, s ktorým vlastne spolupracujeme na veciach. Mám vlastne, robíme spoločný album a je to prvý človek, ktorý mi napísal jednu slohu, ale je to len osmička, nie je to nič dlhé. Ale vlastne ja som mu dala už predlohu. On to iba ako keby dal do angličtiny a trošku to skorigoval. Jo, že to spíš preložil. Ne? Hej, čiže nie je to ani až tak napísané, pretože ja si dosť potrpím na to, aby som si texty písala sama, keďže mňa to aj viac baví, že cítim sa byť skôr textár, že písať je podľa mňa to najdôležitejšie pri hudbe, teda odovzdať niečo tým ľuďom. Čiže iba raz... Keď mi to raz Simon napísal. A ty, jak už seš v tom s tou angličtinou? Už zvládneš napsat anglický text? No, však bola tu kauza Rockstar, to sme všetci zachytili. Od januára som takmer každé 2 týždne v Amerike a bola som tam dokopy možno cez 4 mesiace, čiže takmer celý pol rok. Čiže strašne veľa komunikujem a aj s tým Razom, aj s jeho tímom a vlastne každý deň FaceTimeujeme, aké tam nie som, čiže angličtina sa mi fakt mega zlepšila. A tým, že aj teda veľa trávime spolu času, tak aj to písanie textov je jednoduchšie, že keď už som aj napísala zo pár vecí sama a oni mi to všetko korigujú a je to fajn. Čiže myslím si, že ešte to není úplne tam, kde by to malo byť, ale ešte pár mesiacov budeme robiť na albume a už budem schopná si napísať aj album. Když sme u toho nového alba,
Vy už máte jeden společný track s tím srazem, Loyal. Loyal. Navždy budem tvoja loyal, navždy budem tvoja loyal, navždy budem tvoja loyal, já navždy budem tvoja loyal. Ta nová deska bude vypadat podobně? Bože, normálně se musím smiať a usmievať, keď hovoríme o tomto projekte, pretože je to asi taká moja srdcová záležitosť. A myslím si, že budú tie skladby podobné. Na každej skladbe budeme spoločne. Máme tam vlastne teraz nejakých 6-7 trackov takmer už hotových. A prebieha to tak, že tam mám buď väčšiu, dlhšiu pasáž ja a on mi tam dá ako keby kratší feed alebo naopak. A vlastne sa tak doplňame, či už vokálovo, ale budú tam aj rýchlejšie veci. Víš, proč se ptám? Protože ta skladba, mi přijde, že to jsou dvě skladby dohromady, jo? Hey. Že první začíná tvoje skladba a pak přijde on, že vlastně to není ani moc jako společná skladba, což je problém jako většiny jako featuringu, který tady vznikají. Hey. Tak je, mě zajímá, jak moc to bude tak jako společný, ty skladby. Podle mě to je proto, že je tam slovenčina a potom je tam angličtina. To je podľa mňa možno to, prečo sa ti zdá, že je to ako keby, že sú to ako keby dve rozdielne skladby a je tam aj iný aranž, pretože v tú dobu ešte vznikal môj aranž na Slovensku a jeho aranž v Amerike. Tým pádom vlastne jeho ľudia urobili možno, že z toho niečo úplne iné. No tento album už robíme celý v jeho štúdiu v Seattle a tam vlastne aj aranže sú už rovnaké a myslím, že sa skvele doplňame. Pretože on je viac chillový a ja som viac ten extrovert a dávam možno, že tú energiu. A myslím, že to bude veľmi zaujímavá kombinácia aj možnosť ako presadiť slovenčinu zase trochu ďalej. A uvedomuješ si, že to je strašne, že buď to bude wow, jako česko-anglická. Bude to wow. Teda slovensko-anglická. A nebo to bude totální průser. Nic mezi tím. V tomto projekte nedávám žiadne buď ani alebo. Je to niečo, za čím stojím na 1000%. Za tie roky už som si tu odsrala všetko, čo sa dalo. Väčší průser, ako bol Rockstar, už to nebude. A každé riziko je zisk. Ještě je pořád tajný, že chodíte s Razem? Nebo už to není tajný? Nechodíme. Nechodíte. Ale máš přítele v Americe. A on to není, nebo jak to je? No, hej. Takže je, OK. Jaký to je mít vztah na dálku? Super. Že se moc neserete. Ale ano. Že se dva týdny si těšíte. Ne, jsem tam byla. Byl v Čechách už nebo ne? Teraz má prísť vlastně o 3-4 týdny na Slovensko, aj do Čech. Čiže teda v Čechách, my jsme pro Boha na Slovensku. Na Slovensku. Takže ho seznámíš s maminkou? Ano. Sympaťák. Držím palce. Ďakujem. Máš nějakou uchylku? Asi nie. Žádnou? Asi nie. Ty máš? Taky ne. Záleží, jako co považuji za kabelky uchylku. A tak? To vůbec. To nejedu. Já mám uchylku, že pravidelně vyhazujem oblečeně. Jakože se ráda zbavuješ oblečení. Aha. To já taky. No, že většina artistů si tak odkladá, že tenisky mají v krabiciach a mají 1500 párov a oblečení takisto a já to vždycky tak třikrát do roka všechno vyhodím a nemám nič. A děláš to proč? Lebo chcem mať čo najmenej starosti s oblečením, čiže si vždycky nechám iba také veci, čo som už akože veci, ktoré som už mala oblečené, si moc neobliekam, ale nechcem akoby plýtvať oblečením, tak to dávam deckám ďalej, buď súrodencom, alebo do detských domovov, alebo známym, čiže nerada si, no to je taká moja uchylka, že snažím sa si stále obliekať niečo nové. A jak často kupuješ nové oblečenie?
Tím, že mám mrtě veľa sponzorov, tak skoro vůbec, ďaká Bohu. Jo, že ti to chodí jako dar. Hej, a hlavně mě by se to ani neoplatilo kupovat, lebo mám stále nějaké nové oblečení. Odněkiaľ, čiže... Na shopping nechodíš? Ani přes internet nic nekupuješ? Já to neznášam nakupovat. Mám úchylku. Povídej. Stále si chytám vlasy a to je moja největší úchylka. Mám ju aj v každém jednom klipe. Aj teraz právě jsem si chytila a rozmýšlám, že toto je vlastně moja úchylka. Už jsme několikrát zmínili tvoji kauzu Rockstar. Asi budou všichni vědět, o co šlo. Mě vlastně na tom fascinuje jedna věc. Jak je možný, že nikdo ve tvém okolí ti neřekl, že hele holka, já ti vůbec nerozumím, ta angličtina je příšerná. Nikdo, jako musel ti přece někdo jakoby aspoň naznačit, že ta výslovnost, nebo že to vyslovuje špatně, nebo si to nechtěla jakoby slyšet a přijmout. Mně to nikdo nepovedal, to je taký, akože taký základ. Čo je dost sranda, je, že můj teda ještě bývalý přítel dlhé roky býval v Anglicku a počul to nieraz, počul to niekoľkokrát. A vlastne nikoho to nejako... Ja som mala obdobie, kedy som pri sebe nemala kamarátov, ale pritakávačov. A to obdobie má podľa mňa v živote každý, ale niekto sa na ňom popálí menej, niekto viac. A vlastne som si to uvedomila až potom, že sice nebola som taká, že by som teraz od nich na silu pýtala kritiku, že prosím, poď, kritizuj ma, ale nikdy som sa nejako nepriečila, hej, tej kritike, že vždy mi ju mohli povedať, ale mala som okolo seba nesprávnych ľudí a som vďačná, že som na to prišla tak skoro, lebo niektorí ľudia na to prídu možno v 50-ke, čiže vlastne to bolo super. A si teď opatrnejšie na ľudí kolem seba? Hej, menej verím, nie som už možno tak naivná a viacej sa zamýšľam nad tým, koho si pripúšťam k telu a hlavne nesnažím sa byť súčasťou nikoho kru. Ja som mala taký problém dlhé roky, že ja som bola zvyknutá s tým egom a vlastne s nimi. Mala som takú našu partu, že keď som jeden deň nemala náhodou čo robiť, tak som vždy vedela, kam prísť, kde niekto bude, kde bude sranda a ja milujem zábavu a tak, čiže bola som na nich dosť naviazaná a ako sme sa tak všetci rozdelili, lebo však Miki mu sa narodila malá Egovi a ostatní chalani tiež našli frajerky, odcestovali a tak, čiže my sme sa úplne tak rozpadli. A ja som to nejak nevedela strebať a stále som mala potrebu sa pripájať k iným skupinám, k iným ľuďom zo scény a podľa mňa to nebolo správne, lebo oni sú super na party, že pobavíte sa, je to fajn, ale nie je tu predsa len taká tá tvoja crew, čiže ono tu nefungovalo. A možno aj o to sa mi tak zamotala to moje okolie, že zrazu som okolo seba nemala vôbec takých skutočných ľudí, lebo ja som vo finále k nikomu z tých ľudí nepatrila. Že to boli len ľudia, ku ktorým som chcela patriť, ale moje miesto bolo úplne inde. Ja som potrebovala dospieť na toľko, že si dnes tvorím okolo seba svojich ľudí, svoju skupinu, tú svoju crew. Tehdy vlastně Rytmus komentoval tebe takovým zvláštním způsobem na svém Instagramu. Mm-hmm. Myslíš si, že kdyby to neudělal, tak ta kauza nemá takovejhle průběh, jaký měla? Tak určitě. Paťo je mienkotvorný, má strašně veľa lidí a jeho humor, alebo teda, nevím, jak to nazvat, je to... dlhé roky zaužívané, hej, ľudia to poznajú a ľudia sú na to namotaní, hej, že čokoľvek dá, či už to raní, alebo to šikanuje, alebo bližuje, alebo hocičo, tak je to smiešné v jeho podaní, čiže možno si to aj neuvedomil, že keď to dá, že čo to úplne spôsobí, ale podľa mňa nebyť toho takto... Tak to bude zle, ale nebude to zase v takom rozmere, že podľa mňa je to historický jedna z největších kaos, jako u nás nebylo to toho tak veľa. Není ti líto, že si tu skladbu smazala? Je, lebo by som mala také peniaze z toho. Také peniaze, ale prostě mě vtedy išlo o to zachránit kariéru. Fakt,
fakt prostě, ja som rozmýšľala nad tým, presne si pamätám tie emócie, že Doriti, ja proste budujem tu niečo roky, vzdala som sa školy, vzdala som sa dospievania, kamarátov, rodiny, v podstate života od 15 iba makám a investujem do hudby, posledné, čo mám a zrazu vydám jednu skladbu s posranou angličtinou a ona mi zrujnuje kariéru, že proste okamžite som to hneď mazať a vôbec som nerozmýšľala nad tým, ako mi to aj hovorili ľudia okolo taký z ruky hore alebo tak, že mala sa tam nehať, že však to by malo videnia, že to by malo milióny, akože možno by som si za to aj auto kúpila, hej. Ne, spíš som to myslela, že to je niečo také, ako co k tobie patrí. Nie, to vôbec, to mi není ľúto. Ne? Ne, to som dosť rada, že som to zmazala, ale jediné to, že naozaj väčšina ľudí by to využilo a už nerobili by si z toho takú hlavu a aspoň by na tom zarobili, že keď už to toľko zlého tak prinieslo. Tak nesmazala si kus sebe? To nebol kus mňa. Nepriznávam si to. Ale čo je super je, že ešte rok dozadu by som tu plakala a to je ďalšia vec, ktorú mi ináč raz pomohol prekonať. Lebo si to presne pamätám, jak sme boli 4 mesiace dozadu sme boli v Texase na takej okružnej jazde po Amerike a cestujeme v aute a on zrazu Američan, hej. Že no čo ten rockstar? Ja vám poviem pravdu, ja som myslela, že vystúpim za jazdy. Proste okamžite mi prišli slzy do očí. Začal som strašne revať, hovorím, prosím ťa, nepokračuj, nechcem to vedieť, nič nehovoril, on si ma nejak googlil. Nepřeháníš to moc, tak ako, no a co, tak jedna kauzička, to každý musíme nejak, ako... No, jedna kauzička, chcela by som, že vidieť, že... Ja si myslím, že za 5 let si na to ani nevzpomeneš, že prídou ďalšie kauzičky. No, neviem, že či si bola už niekedy vydieraná cez internet, alebo ti ukradli účet zo 110 000 followermi. Tak stáva se to, jako mně se to nestává, ale spoustě lidem se to stává. No, alebo další věc, co na té kauze byla super, je jít s mojou sestrou von, kterou šikanovali 30-roční ľudia a musela jsem s ňou odísť z kolotočou, kde jsem chcela s ňou strávit super deň. A namiesto toho, aby jsem s ňou strávila super deň, musela moja 11-ročná sestra počúvať urážky ožratých priblblých ľudí. A co říkali? Vieš čo, toho bolo strašne veľa, ale na každom kroku tu bola iná fráza, tam bolo tých ľudí strašne veľa. A co ti utkvielo v pamäti? Vieš čo, najviac ma dokáže uraziť takéto vrcholné osočovanie, keď mi pred sestrou zakričí 30-ročný typek, že ty tupa piča napríklad, hej, môžete to vypípať, ale keď máš vedľa seba 11-ročnú segru a začnú ti vykrikovať rockstar, tupa piča, kurva, štetka a vlastne všetko, čo sa dá a je to otrasné. A to nie je len rockstar a zlá angličtina, to je tých milión vecí, ktoré si to celé odnieslo. Proste ja som nemohla ísť do nákupného centra, chápeš? Ja som nemohla ísť von. Ja som mala mesiace z toho paniku, proste ja som bola fakt z toho, ja som sa presťahovala. Pretože ľudia, ktorí ma vydierali, ktorí boli na to, neviem či najatí, ale zhodou náhod to bolo presne v rovnaké týždne, ako sa dial rockstar, tak vedeli o mne všetko, vedeli, kde bývam. Chodili mi výhražné správy, keď prídem domov. A strávila som niekoľko dní na polícii, lebo som nevedela, čo s tým robiť, pretože som mala strachy z domov. A proste som bola naozaj v štádiu, že som volala otcovi, že proste prídi po mňa, lebo keď pôjdem do toho bytu, ja mám z neho takú paniku, že ja skočím z okna. Ja sa zabijem. Proste som sedela, bol minus, bol sneh. A ja si to presne pamätám, jak som s revom sedela dolu pod panelákom, susedia nechápali, čo sa deje a ja som sa bála ísť do bytu. Pretože ako náhle som zapla svetlo, mi prišiel na e-mail mail, či už som doma. A tých mailov bolo denne tisíce. Čiže to, čo ľudia vidia, že bol na internete skladba Rockstar, ktorá bola vlastne dosť funny, pre mňa znamenala odsťahovať sa z vlastného bytu a mať strach, ako bude moja sestra žiť. Hej, čiže
Čiže nepreháňam to podľa mňa vôbec. Bolo to niečo, čo mi zmenilo život, ale k lepšiemu, lebo presne ako som pred 4 mesiacmi mu revala v aute, mi povedal, že už nikdy nerev, lebo to je presne to, čo to spôsobilo, že si vlastne ukázala slabosť a to ľudí baví. A odvtedy sa normálne niekedy až smejem, keď sa bavím o veci, ktorá ma takmer pripravila o život. Čiže vlastne je to super. Co posloucháš za hudbu teď zrovna? Počúvam strašne veľa Cardi B. Uh-huh. Ja som bola úplne tým Nicki Minaj, ale potom Felina v Bratislave ma to nejak upustilo a začala ma baviť Cardi. Je to halus, že to dokáže tak vplývať na človeka. Čiže strašne veľa počúvam Cardi a klasika, Travis Scott a podobné mená. Kdyby si měla říct 3 světové interprety, to, tvůj top 3, kdo by to byl? Za mě je to možná úplně neznámé jméno pro lidi a pro některých možno je, ale strašně má uchvátil album Mike Posner, se volá ten artist, a oplatí se to určitě počuť. Strašně se mi páčí Khalid a Halsey. To je podle mě taká nová scéna. Mě by zajímalo, jestli si třeba objevila nějaký talent na československé scéně. Kdo tě jako zaujal, o kterým jsi přesvědčena, že to je jakoby talentovaný interpret? Osem. Osameli Osem. On je vlastně na mojom albume. A on podle mě jako z mladé generace zatiaľ, čo tu vychádza, je tuším taký jediný, čo by dokázal adekvátne zastúpiť hip-hop. Že keď si predstavím, že odíde proste topka, ako ja neviem, Separ, Kontrafakt a tak, z tých mladých ľudí, áno, že je to dobré, ale kto by vedel zastúpiť naozaj ten hip-hop, tak je určite 8. Kdo ti tehdy hacknul Instagram? Viem, ale neviem. Je to vec, ktorú nikdy nedokážeš a kebyže poviem mená, čo si myslím, tak ešte nebodaj oni sú dosť zohratí, čiže by som ešte ja skončila zle, čiže to držím v sebe, ale viem. Akože to bol třeba niekto ze scény, nebo máš podezrenie, že to bol niekto ze scény? Hej. A proč by to dělali? Sú to veci, ktorým sa možno vyjadrím o 20 rokov, keď si budem myslieť, že možno je čas, ale teraz som rada, že mám asi kľud a oni vedia, prečo to spravili a ja viem, že ten, kto to spravil náročky, pretože stačila jedna SMS-ka správnemu človeku a zrazu to prestalo a to si nevedela dať rady polícia ani nikto iný. Čiže viem, odkiaľ to išlo, ale nemôžem tu povedať. Bolo to ako niečo konkurenčního? Nemyslím si, že šlo o konkurenciu. Proste šlo celkovo o tú kauzu. Smazal niekto po tý kauze společní tracky z YouTube vaše? Hej, Separ. Ešte niekto? Nie. A proč to udelal? Vieš čo? Bola to moja chyba, pretože som... Mala som také obdobie, že som hrala úplne na 2-3 strany a bolo mi to jedno, snažila som sa len nejako udržať a urobila som možno, že v podstate nebolo to akoby klamstvo, ale možno, že som využila niečo, čo som nemala vo svoj prospech a vrátilo sa mi to, ale hej, bola to moja chyba. Keď sa na to pozriem s odstupom času, tak nebolo to úplne lojal a mohla som sa zachovať inak. Vedela som veci, ktoré som možno nemala povedať ďalej a povedala som ich. A kvôli tomu to smazal? Hej, ale nečudujem sa mu, vieš, kebyže som asi na Separovej pozícii, tak urobím to isté. A asi ešte aj dosť od neho milé, že v podstate dneska sa zdravíme a vychádzame. Čiže bola to moja chyba, ale... Ja nemôžem lutovať nič, čo som spravila. Proste myslím si, že spravila som zle, ale naučila som sa, že keď to ešte niekedy spravím, vieš, tak
tak si zavriem úplne všetky cesty a že to nie je správne. Čiže proste bola som decko, vieš. Berem to tak, že ešte dnes mám len 21 a stále robím možno také veci, čo už o pár rokov si poviem, že Pane Bože, bola som pekný idiot, že mohla som sa tomu vyvarovať. A mimochodem si náš nejmladší host. Fakt. To som fakt rada. To je skvelé. Ale už si to zažila tak jako docela dost, hej, že tady můžeš být. Hej. Čiže ako mrzí ma akurát, že tie skladby šli dolu, lebo sú to moje srdcovky a dodneska ich hrávam. Ale na druhej strane som rada, že aj tí artist, či už Sepi alebo ostatní, že naserú sa, ale sú takí, vie, že kebyže som na ich pozícii, možno sa zachovám k sebe oveľa horšie. Čiže som asi si to dosť vážim, že sa zachovali tak, ako sa zachovali. Lebo keby chceli, tak stačil by nahrať jeden diz a už by som nemusela robiť nič. Čiže sú super. Ty si říkala, že po tej kauze ti nikto z producentu místních, lokálnych nechtel vlastne dát beat. A už sa to spravilo? Ono to vyzeralo, že chcú, tvárili sa, že chcú, ale napísala som im 15 krát a nikto z nich mi nikdy hudbu neposlal. A jak to je teď? A teraz už je to dobré. Naozaj za to obdobie podľa mňa veľmi pomohla druhá šanca, že možno aj tí ľudia videli, že áno, bola som možno hlúpa, spravila som hlúposti, ale stále videli, že tú hudbu robím real, že ju mám rada. Lebo keby to bol z mojej strany len nejaký detinský kalkul, tak po rok starý sa na to vykašlem a začnem niekde brigadovať. Ale mňa to nezlomilo a pokračovala som ďalej a tvorím a od druhej šance som urobila ďalších 20 trackov a tí ľudia to podľa mňa vidia, aj tí producenti, aj tí umelci a možno aj preto sú takí, že ústretovejší. Ale teraz po druhej šanci zase to všetko tak sa utriaslo a mám pocit, že možno je to z pozície mňa ako umelca ešte lepšie, ako to bolo predtým. Že konečne cítim taký respekt. Rešpekt. Že prídem do backstage'u a necítim sa tam tak, že musím odtiaľ utiecť, lebo na mňa pozerajú, že Bože, táto malá, ona tu zase je a nemá tu čo robiť. Že potom Rockstary, pár mesiacov potom som začala mať pocit, že som si to už konečne tak naozaj že vydrela, vybojovala. Lebo ja som to tak dostala všetko rýchlo od ega a podľa mňa tí umelci to cítili a možno preto som bola tak trochu odstrkovanejšia z tej scény. A vlastne teraz už je to tak, že videli, že po tej kauze, že vlastne fakt to chcem a fakt to myslím vážne a začali ma brať. Že s tebou majú počítať do budúcna. To neviem, ale konečne mám pocit, keď som našou, že nemusím byť vyhalúzená, že tam som, ale cítim sa tam dobre aj s tými ľuďmi a umelcami sa cítim dobre. A je niekto, s kým sa jakoby potkáš backstage a spíš ako koukáš do země? Asi si má jediný človek. Ale inak, podľa mňa, ani nie, možno ešte Momo, že to sú ľudia, s ktorými sa že nebavíme, ale inak mám teraz zaklopem si celkom pocit, že super vzťahy. A si mnou ste měli konflikt, anebo nebavíte sa prirodzene? Vieš čo? Prirodzene. Ja neviem, to sa nejak tak vyvrbilo, že podľa mňa my máme obe voči sebe taký nejaký taký bad vibe, že sme si nesadli, ale nemali sme nejaký že vyslovený konflikt. A co ti na ní nesedí? Fúha. To neviem, že či takto, akože, že to keď už tak asi radšej by som zavolala jej a povedala to jej ako a to. A proč ji nezavoláš? Lebo podľa mňa, neviem, nemám pocit teraz momentálne, že to chcem urobiť. Že možno časom sa tak aj na tých shows a tak vyvrbí taká tá zlá atmosféra, čo máme a bude čas, že si poviem, že konečne vieš, že chcem sa toho zbaviť. Ale teraz nemám pocit, že ona by to nejak prijala, že sú interpreti, o ktorých viem, že sa dá s nimi úplne že pohovoriť o veciach a vyčilovať a tak a dať si veci dokopy, nech už sa stane čokoľvek. Ale ja neviem, nemám z jej strany pocit, že by to nejak malo zmysel. A treba si mýliť. Treba. Možno, hej, preto hovorím, že možno časom, keď sa budeme častejšie stretávať, tak sa to
dá dokopy samo, vieš, že, lebo niekedy nie je dobré na silu tlačiť na pilu tam, kde proste, to je presne to, že patríš tam, nepatríš tam. Niekde proste nepatríš a je to možno teraz OK, že sa nezdravíme. My sme to mali napríklad jedno obdobie so Charlotou, že proste ľudia medzi nami akoby urobili rozbroje a jednu dobu sme sa vôbec nebavili a dneska je to z Čiech človek, ktorého úplne zbožňujem. Myslíš si, že pro holku je jednodušší se prosadit na scéně, protože má menší konkurenci? Jako v rámci Československa. Já si myslím, že pro ženu je to ještě těžší. A i když je tu veľa priestoru, tak to, že je tu priestor, neznamená, že ho je ľahké dostať. Protože ty báby se sem sice dostanou, ale podle mě jsem dokonalý příklad toho, že to není úplně tak easy, protože tí muži z každej strany nejak nenapadne útočia, a pretože podľa mňa vládne taká rivalita, že babi chalani, že není to úplne tak, že a ona je baba, tak teraz ju nechajme proste úplne easy si tú svoju cestu, že ako keby, aby som to správne povedala, že aj tie ženy si to musia odmakať, pretože tí chlapi majú podľa mňa ten vokál a tak všetko tak prirodzene už nadstavené na tú hip-hopovú scénu a baby ako reperky, keď sa bavíme o reperkách, tak podľa mňa musia zamakať trikrát toľko, aby dokázali tých chlapov dohnať alebo sa im vyrovnať. Ale dá sa to. Čiže či je to ľahké alebo ťažké, je asi jedno, pretože podľa mňa, keď to tá interpretka chce a chce to naozaj, tak sa to dá, jedno, či to je ťažké. Ale třeba v rámci žen není vás za stolik jako to je na jedno. Lokální scéně. Podle mě, keby to bylo ľahké, tak nás tu je veľa. Podle mě to je důvod, proč tu není veľa žen, lebo postavit se na ten stage, já si to pamätám ještě, už teraz není tak ťažké, ale keď jsem mala 16 rokov a postavila jsem se v 17 v Sasazu na stage, tak v třetím rade už mě neviděli. A presne tam som to videla, že som bola na tom stage proste len také dievčatko, že keď sa tam postaví sám Separ, tak ho je vidno až podľa mňa nakoniec z Prahy, lebo je to proste muž, hej, je to niečo iné. Ale ja ako baba, keď sa tam postavím, tak už v druhom rade nevedia, že tam niekto je. Čiže proste, aj keď sa to nezdá, ale už len v tomto je ťažšie hrávať na tých koncertoch, robiť to pre tých ľudí, že tá žena je stále taká menej výrazná, podľa mňa. Ale tak a nezáleží jako na tom, jaká je to žena. Některé ženy jsou víc jakoby extrovertní, některé introvertní. Já jsem například dost extrovert, ale aj tak mi trvalo dlhé roky, kým jsem si jakoby vydupala to, že na tom stage ma tí ľudia už jakoby vnímají. Že za začátku to bylo úplně také, že je tam nějaké malé děvčatko a trvalo mi to, dnes už robím hudbu 6 rokov, a 6 rokov mi trvalo, kým som sa dostala na ten stage tak, že tí ľudia to reálne vnímajú, že aha, je tam reperka, nie je tam len nejaké malé dievčatko, ktoré síce repuje, ale je to stále dievčatko. Čiže ten rozdiel je vidieť úplne vo všetkom. Či už na ale ako když srovnáš, kolik je mužů na scéne a kolik je žen na scéne? No ale ich je menej preto, lebo podľa mňa je to oveľa ťažšie byť repujúcou ženou, na akoby mužskej scéne, pretože ženská ešte zatiaľ neexistuje, tak myslím si, že keby to bolo jednoduché, tak je to aspoň primerane rovnaké. Ale myslím si, že na tú ženskú scénu sa naozaj dostane len prebojný extrovert. Kde je podľa tebe ženský sex symbol? Selena Gomez. Selena Gomez, aj keď nie je vôbec že by nejako presadzovala sexualitu, ale je pre mňa ženskosť, čistá ženskosť. Milujem, že pribrala. Milujem to. Ja teraz som fotila pre jeden magazín a napríklad, že ma tam zúžili. A ja proste väčšina báby sa potešila, že ma zúžia. Ale ja proste hovorím, že prosím, že nechaj ma tam ako reálne som, že
Ja proste som není od toho na scéne, aby som propagovala anorexiu. Na obálku te fotili? Hej. No a hovorím, že proste dajte ma reálne, ak som. A potom mi poslali, že reálne, a ono to nebolo moc zúžené. A ja som tam mala také vysoké topánky pri tom fotení, čiže som vyzerala oveľa chučia a hovorím, že proste do ryti, že ja idem rovno do mekáču, že ja to zdávam. Naozaj, ja som normálne som zúfala, keď som nejak že moc ako keby chudá, tak, že ja mám rada ženské tvary, že proste aj tá Selena je skvelá v tom, že presadzuje to, že aj keď biznis je veľmi zásadový na postavu, že ako mali ženy vyzerať, tak dostáva sa aj tento trend, že proste baby sú baby, že ich máš za čo chytiť, že sú neni úplne že chudé. A keď sú chudé, je to v poriadku, ale aby sa akceptovali aj baby, ktoré sú rady, keď možno nie sú úplne vychudnuté. Že aby sa tak akceptoval... Ja si myslím, že mne sa třeba také líbí, ako plnější tvary u žen. A myslím si, že to pomalu jakoby přerůstá i v trend. Hej, je to... Ja som veľmi rada za tento trend. A nie len teda, že baby, ktoré, neviem, že sú plnšie, ale aj baby, ktoré sú chudé. Že podľa mňa čoraz viac sa tá spoločnosť, možno aj vďaka tým sociálnym sieťam, ktoré sa najprv zdali strašne nebezpečné, tak teraz sa mi zdá, že trošku sa spojili tí ľudia a tá spoločnosť sa začala formovať v to, že sa viac a viac začíname akceptovať. Znáš Lizzo? Reperku Lizzo? Nie. Tá má krásne tvary. Áno. Zahrám si takovou hru. Ja budu říkať jména interpretu československých a ty řekneš první, co ti napadne. Jedno slovo nebo větu, cokoliv první, co ti přijde do hlavy. DJ Vič? Bože. Teraz si ma strašne zaskočili. A čo mám hovoriť? Pre Boha. Mačka. Mám mačku. Separ? Party. Charlotte? Blazon. Ego? Dobre, sekunda. Fúha. Wow. Preskočím ho zatiaľ. Sima. Fúha. Ježiš, to tiež preskočme, prosím. Dalip. Ty kokos. Wow. To je najťažšia hra, ako som doteraz hrala. Ja neviem, čo mám na nich povedať. Čo hovoria ľudia bežne? Neviem. Ja bych řekla rap a móda. To je tiež pravda. Dobre, tak dajme móda. Rytmus. Zlato. Luisa. Kto? Luisa. Luisa? Luisa? Jaj. Neviem, jak sa správne vyslovuje. Ja ju moc ako nepoznám, že neviem, neviem. Hector? Haslo. Pilsi? Pilsi... golf. Kali? Užívam si to. Ale ty mluvíš často o šikaně ve škole, že jsi se tím prošla. Co si po tím mám představit? Tak v mém případě to bylo také to klasické vymezení z kolektivu v škole a aj kyberšikana cez správy na Facebooku alebo telefonáty a SMSky. A co to bylo? Co ti psala? Tak bylo toho veľa, ale napríklad, že mám skočiť pod vlak, že sa mám zabiť, že na svete nemám miesto a prečo som ešte stále tu. A pustili mi vlastne, zavolali mi pred školou a vlastne ako som šla do školy a pustili mi zvuk vlaku, že vlastne sa mám ísť zabiť a vlastne to bolo dokola v podstate to isté. Ale keď ti to vieš chodiť v 11-12 rokoch, tak asi nevieš to tak podľa mňa vstrebať. Tak. A prečo to dělali? Co im na tobě vadilo? To dneska to neviem tak úplne, že
presne, ale keď sa na to pozriem s odstupom času, tak podľa mňa už základ bol ten, že my sme sa akoby prisťahovali ku mne do Veľkého grobu, kde vlastne som bývala predtým a my sme sa tam akoby dosťahovali, čiže ja som prišla do tej školy, do tej škôlky ako nová, hej, už v priebehu roka. Už to je taká vec, že veľmi ťažko ťa príjmu do kolektívu, keď ťa tam nevidia toho prvého dňa. A mne už v tej škôlke, ja som v podstate bola do 18 s rovnakými ľuďmi, tak už tam to bolo také, že ma tak odstrkovali trošku. A pokračovať to začalo na základnej škole, potom som ešte aj trošku pribrala. Mala som možno, že akné a nevyzerala som úplne proste top, hej, čiže to bol jeden z dôvodov a vždy som bola taká iná, proste riešila som úplne iné veci a snažila som sa už od 11 som rozmýšľala, že čo budem robiť o 10 rokov, že či to proste bude hudba, alebo šport, alebo na akú pôjdem školu, že som mala proste ciele a bola som možno trošku inak nadstavená a aj to strašne veľa v tom kolektíve urobí. Riešila si to s maminkou? Ako párkrát som jej povedala, ale nikdy som jej to úplne nepovedala tak, ako to reálne je, že povedala som jej, že mi tam není dobré, že sú není ku mne akože najlepší. Ale nepovedala som jej o tých správach a o týchto veciach, ktoré už presiahli také tie medze. Mm-hmm. Vlastne sa o tom dozvedela, tuším, tak na rovinu, že až na strednej, keď už som bola veľmi zle. A tá šikana pokračovala na škole až do konce, anebo to bolo... Až do 18 v podstate. A měla si nejakú kamarátku ve škole? Bola tam jedna kamarátka, ktorá mi úplne že nepomohla a vlastne... Keď mala ísť pred riaditeľa povedať, čo sa tam vlastne deje, tak povedala tomu riaditeľovi, že vlastne nič nevidela. Že sa nič nestalo z toho, čo hovorím. Pretože mala strach, lebo tak funguje šikana, že pokiaľ nie sú aspoň dvaja, traja, tak to není dosť na tvojej strane. Takže s tým riaditeľ nic neudelal? Ta zkušenost, když tě někdo šikanuje ve škole, co tě to vlastně dá do života? Jsi víc empatická vůči lidem, nebo naopak jsi víc opatrnější vůči lidem? No buď alebo. Buď tě to naučí být k lidem lepší, protože ta empatia v tebe je oveľa väčšia po té zkušenosti, alebo potom začneš šikanovat sám a začneš byť zlý a nenávistný a veľakrát sa hovorí, že tí zlí ľudia ťa potrebujú najviac, pretože podľa mňa tí to veľakrát majú ešte možno oveľa ťažšie, že niečím takým prešli. Ani o tom nevieme, iba vidí, že sú zlí a proste ty si k ním zlí tiež, lebo no, to chceš jak vrátiť. Jak je to u tebe? Ja si myslím, že mne to dalo strašne veľa empatie k ľuďom. A možno niekedy som až moc, že som taká precitlivená, alebo mne to narušilo už celé to dospievanie a možno aj veľakrát beriem veci, že príliš vážne, lebo sa mi napríklad aj pri tom Rockstari, tak mne sa strašne vrátila tá šikana, že ako sa mi smiali a proste aké to tam bolo zlé a všetky tie veci sa mi úplne tak v hlave premietali späť, keď som videla, ako sa tí ľudia správajú, že som si hovorila, že konečne som vyhrala ten boj, že už proste ma nikto nešikanuje, robím si hudbu, som spokojná, zrazu bém a prišlo to znova. Čiže niekedy sme citlivejší, ale na druhej strane aj silnejší, podľa mňa. Tvoj otec je Ital, mamina je Slovena. Tvoj otec žije v Jihoafrické republice? Áno. Správne říkám. Spolu komunikujete v jakým jazyce? V angličtine. V angličtine. On neumí slovensky? Nie. A jak to bylo? Ty jsi se narodila na Slovensku? Hej, já jsem se narodila na Slovensku, potom jsme žili, myslím, rok v Londýně, rok v Německu a potom vlastně mama odišla od otce a odtedy jsme na Slovensku. Čiže zhruba od nějakých 2 rokov. Takže on tě nevychovával? Nie. A měla jsi nějaký mužský element v rodině? Nějakého? Hej, tak mamina má priateľa, alebo teda muža vlastne skoro celý čas žije vlastne s otcom mojej segry. Čiže mala.
Protože ty jsi v jednom rozhovoru říkala, že ty jsi za ním jela, ale že si vůbec nerozumíte. Hej, no, můj otec je taký... idiot. Můj otec je... je prostě... tak on... já nevím, on je prostě zvláštní. On má... nevidí 4 roky alebo 5 rokov. Potom sa mi ozve, že či neprídem na Vianoce. Ja samozrejme, no jasné, prídem, poteším sa. Prídem na Vianoce a on je vlastne 3 týždne z 3 týždňov, ktoré tam som v práci, ale od rána do večera, ktoré tam ani nemusí byť vlastne. A trávi čas s kamarátmi a ja vlastne ho vôbec nevidím za tie 3 týždne. Čiže to je pre mňa príklad toho, čo nechcem v živote. Že podľa mňa by mal byť príkladom toho, čo chcem. A keď je príkladom toho, čo naozaj nechcem v živote, tak, tak je idiot pre mňa. Nie, áno, je to môj otec. Ja viem, že niektorí si povedia, že jak som si to dovolila. Ale... no tak to si nemyslím. Ale pokiaľ človek, ktorý... proste keď si spravíš dieťa, tak je to... je to zodpovednosť a má to byť bezpodmienečná láska a aj keď žiješ na druhom konci sveta, tak proste sa o to dieťa zaujímaš a ja chcem byť takou mamou. Vieš, že proste tak to má byť. Čiže bez urážky, ale on, nemám voči nemu žiaden taký, že rešpekt. Co tam dělá v jeho africký rekord? Úprimne? Ja ani neviem, pretože keď som tam bola, tak som nemala čas sa ho na to poriadne ani spýtať. Takže vy ste spolu vlastne moc nemluvíte. Nie, ale má skvelú akože partnerku a má teraz aj malú dcérku tam v Afrike. Čiže s nimi som strávila strašne veľa času, oni boli úplne skvelé a dokonca som tam nahrala strašne super skladbu. Normálne som tam našla štúdio a som tam makala, keď som mala čas. Čiže to bolo nakoniec dosť aj prospešné, že oni boli skvelé, aj hudba. No a máš niečo, co si zdedila po tátovi? Ježiš, keď je na mne niečo, že veľmi zlé, tak to bude po ňom. To je co napríklad? Ja neviem. Niečo italského? Takový to? Áno, to je možno dôvod, prečo... aha, preto som vlastne reperka. Aby som mohla rozhadzovať rukami. Ja som strašne mala dlho v živote takéto, že som to zazlievala mame, že prečo s ním neostala a že som mohla mať akože oca a tak. A potom som s ním párkrát bola. Pochopila a hovorím si, že sorry mami a vďaka Bohu. Čiže možno to, že to nevieš, je nie že škoda, ale že vďaka Bohu, že tak aj tí, čo nemajú napríklad že oca alebo mamu, alebo proste, že majú takúto životnú situáciu, tak super odkaz, že väčšinou je to, že vďaka Bohu, že ten druhý rodič vie asi, že prečo to spravil. Podľa mňa je to extrémne sebecké, keď si ľudia spravia dieťa, lebo chcem dieťa, ale viem, že si ho nemôžem dovoliť, nemôžem mu pomôcť, nemôžem mu do života dať vlastne nič, zabezpečiť ho, keby sa niečo stalo, že proste je to sebecké. Podľa mňa to dieťa musí mať istotu. Takže... a lásku. A lásku. Cardi B nebo Nicki Minaj? Cardi B. Intuice nebo rozum? Intuice. Prsa nebo zadek? Obe. Koncerty nebo studio? Studio. Skills, který bys chtěla mít? Chcem tancovat. Nevím tancovat. Na čem jsi závisla, kromě Instagramu? Na žehličky na vlasy. Nejlepší mužská vlastnost? Upřímnost a pravdovravnost. Co je víc než hudba? Nič. Kdyby jsi chytila zlatou ryku? Počkej. Ano, jako víc než hudba je samozřejmě rodina. Ale v rámci... Já jsem zrovna říkala, konečně první člověk řekl nic. A ona to opraví. Ako v rámci všetkého, ale tak rodina je samozřejmost, že to je strašně důležité, ale okrem hudby jako něco jiné nič. Mama, víš, tak nepustí na oběd.
Chápu, ale chápu. Ne. Kdyby si chytila zlatou rybku, která ti splní jedno přání, jakýkoliv? Neviem, chcela by som vlastniť Disneyland alebo takú nejakú blbosť. Strašne by som chcela taký nejaký taký palácik. Tam by som všetkých ubytovala. To by chcel. Ako mohla by som si prijať vodu pre Afriku, ale aj Disneyland je super. Chápeš? Chápu. Tak když budeme mít, když každý bude mít Disneyland, tak... Tak tam bude aj voda. Môže prísť aj Afrika. Afriku přestěhujem. Nejlepší den tvého života? Prvý deň v štúdiu u EGA. Tam sa začal vlastne, tam sa mi môj život nejak začal. Nejhorší den tvého života? Rockstar. Z čeho máš strach? Z ničoho, ale z pavukov. Člověk, kterého si nejvíce vážíš? Iba jeden? Tak mama. A druhej? Budem to překládat do angličtiny. Já dostanem strašný náklad. Kecám. Tak druhý určitě ego. Tretí raz. Děkuji, Aleš. Děkuji ti za rozhovor. Já děkuji. Ty jsi nám přinesla... Dvě desky, super. Soutěžní úkol bude takovej, že lidi budou psát komentáře, protože my jsme se bavili o šikaně, tak napište nám svoje příběhy ze školy, spojený se šikanou, pokud vám to něco třeba dalo, jestli vás to posílilo, nebo naopak vám to něco vzalo, vybereme dva nejlepší komentáře. Jednomu pošleme desku a druhému pošleme desku, jsi tady s tím pivem od našeho sponzora, Excellentu. Lajkujte, sledujte a děkuji moc. Já děkuji. A moc bych chtěla poděkovat našemu sponzorovi, Excellentu, protože díky vlastně němu tady můžeme v Bratislavě točit super rozhovory.